Drahý páter Pios Pietrelčiny, ty si našim priateľom, potešiteľom našich duší, pomocou pre nás hriešnikov. Ďaka svojmu pozemskému utrpeniu dobre rozumieš všetkým našim trápeniam. Preto ti zverujem prosby o milosti pre mňa i mojich blízkych. Zverujem ti svoju dušu i duše mojich drahých, aby boli schopné uniesť všetko utrpenie, ktoré nosia v srdci. Zverujem ti naše prosby o to, aby si nás obetoval pre blahoslavenej Panne, prostredníčke milostí, aby sme od Pána mohli prijať večnú spásu. Zverujem ti naše starosti a prosím o príhovor u Pána, aby sme vďaka Božej dobrote mohli prijať milosť, vyslov konkrétnu prosbu, po ktorej vrúcne túžim. Zahrň nás svojou opaterou, chráň nás pred útokmi satana a predovšetkým sa za nás prihováraj u Najvyššieho, aby sme očistení od hriechov vytrvalo kráčali po cestách dobra. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.